Ahojte, volám sa Martin Mikuš, pôsobím ako znalec v oblasti drahých kameňov a v dnešnom videu vysvetlím, aká dôležitá je v skutočnosti hmotnosť diamantu a aj to, čo sú to tzv. Magické hmotnosti. Hmotnosť diamantov sa vyjadruje v metrických karátoch, pričom 1 karát zodpovedá 0,2 gramu. Karát je teda relatívne malá jednotka. Ak však vezmeme do úvahy, že prevažná väčšina diamantov používaných v šperkoch má hmotnosť menšiu ako 1 karát, má jej použitie pri drahokamoch nepochybne svoje opodstatnenie. V písomnej podobe sa karát označuje skratkou CT, pričom karátová hmotnosť sa obyčajne vyjadruje pomocou desatinných čísel s presnosťou na 0,2 miesta. Teda napríklad 0,35 karátu alebo 1,20 karátu. Ak vezmeme do úvahy, že cena diamantu s hmotnosťou 1 karát môže dosiahnuť hodnotu niekoľko tisíc eur, je zrejmé, aké dôležité je mať malú a presnú jednotku slúžiacu na precízne meranie hmotnosti. Súčasné technológie takéto merania umožňujú, no v dobách dávnych digitálne váhy neexistovali. Karátový systém bol odvodený od semena rohovníka, známeho aj pod názvom karob. Dnes sa táto rastlina často používa ako náhrada kaká. Keďže jej malé semienka majú zväčša rovnakú veľkosť a hmotnosť, poskytli dobrý základ na meranie hmotnosti drahokamov. Obchodníci s drahými kameňmi a klenotníci ich v minulosti používali ako závažie na ručných váhach. Tak to bolo až do roku 1907, kedy bol na 4. generálnej konferencii pre miery a váhy na predmestí Paríža karát oficiálne prijatý ako hmotnostná jednotka. Odtedy karát predstavuje rovnakú hmotnosť drahokamu vo všetkých kútoch sveta. Čím väčšia je hmotnosť diamantu, tým vyššia je jeho cena. Veľkých diamantov je totiž oveľa menej a preto sú aj podstatne vzácnejšie. Toto tvrdenie však platí len za predpokladu, ak všetky ostatné faktory hodnoty zostanú rovnaké. Preto platí, že 1-karátový diamant je oveľa cennejší ako polkarátový diamant identickej farby, čistoty a kvality výbrusu. Ak ale porovnáme polkarátový bezfarebný diamant s farbou najvyššieho stupňa D, špičkovou čistotou stupňa IF s excelentným výbrusom, jeho hodnota bude výrazne vyššia ako hodnota 1-karátového diamantu žltkastej farby stupňa M s inklúziami ľahko viditeľnými voľným okom v stupni čistoty I2 a so slabou kvalitou výbrusu. Aj keď je hmotnosť faktorom s najvýraznejším vplyvom na hodnotu diamantu, nie je teda ani zďaleka jediným kritériom, ktoré môže do značnej miery ovplyvniť. Významnou veličinou pre pochopenie vzťahu hmotnosti a hodnoty diamantov je karátová cena alebo jednoducho povedané cena za 1 karát. Tá je zároveň veľmi užitočným nástrojom na porovnávanie cien diamantov, ktoré nemajú identickú hmotnosť. Prostredníctvom karátovej ceny však môžeme porovnávať objektívne iba ceny diamantov patriacich do rovnakých hmotnostných kategórií. Cena diamantov totiž nerastie len v dôsledku samotného zvyšovania hmotnosti. K skokovému rastu cien dochádza vždy pri prechode do vyššej hmotnostnej kategórie. Vhodným príkladom môže byť porovnanie ceny diamantu s hmotnosťou 0,99 karátu s cenou diamantu o hmotnosti 0,98 karátu. Rozdiel v ich cene je približne 1% a presne zodpovedá rozdielu ich hmotnosti. Avšak cena diamantu s hmotnosťou 1 karát je od ceny diamantu s hmotnosťou 0,99 karátu vyššia o takmer 20%. Ak sa pýtate, prečo je tomu tak, odpoveďou sú práve rozdielne hmotnostné kategórie. Hmotnosti, ktorými jednotlivé kategórie začínajú, sa aj v dôsledku značného nárastu ceny za karát zvyknú označovať ako magické hmotnosti. Medzi tie s najvyšším skokom karátovej ceny patria 0,30 karátu, pol karátu, 0,70 karátu, 0,90 karátu, 1 karát, 1,5 karátu a potom tiež samozrejme aj všetky celé karáty. Dôvodom však nie je len vzácnosť výskytu väčších diamantov vo voľnej prírode. Príčiny treba hľadať aj v samotných ľudských emóciách. Väčšina brusičov sa preto snaží uprednostniť dosiahnutie magickej hranice, často aj na úkor kvality výbrusu. Z pohľadu klienta však tieto kamene predstavujú najhoršiu možnú voľbu a ak hľadáte vizuálne pekný diamant za rozumnú cenu, je lepšie sa kameňom s nízkou kvalitou výbrusu i keď magickou hmotnosťou vyhnúť. Je teda hmotnosť diamantu dôležitá? Pravdou je, že nie až tak veľmi, ako by sa na prvý pohľad mohlo zdať. Uvažujte nad týmto. Keď sa prvýkrát pozriete na diamant osadený v prstení, čo vidí vaše oko? Vidí hmotnosť diamantu alebo jeho fyzické rozmery? Je zrejmé, že oko môže vidieť iba rozmery. Svetlo predsa neprenáša do oka informáciu o hmotnosti. Ak by sme šli ešte viac do hĺbky, uvedomíme si, že oko v skutočnosti nevidí ani celkové fyzické rozmery diamantu, pretože jeho časti sú prekryté samotným šperkom.
Všetko, čo môžete v skutočnosti vidieť, je len zlomok povrchu diamantu nachádzajúci sa v jeho hornej časti. V prípade okrúhlych briliantov je to ich priemer a v prípade ostatných výbrusov dĺžka a šírka. Priama súvislosť medzi hmotnosťou diamantu a jeho rozmermi je zrejmá. Je napríklad matematicky nemožné, aby mal diamant s hmotnosťou 0,10 karátu väčšiu plochu povrchu než polkarátový kameň. Kvalita výbrusu diamantu sa však môže značne líšiť a preto existuje aj veľký rozptyl v rozsahu možných rozmerov pre akúkoľvek hmotnosť diamantu. Napríklad väčšina polkarátových diamantov sa pohybuje v rozsahu priemerov od 4,6 v prípade extrémne hlbokých kameňov do 5,5 mm kameňov veľmi plytkých. Je teda zrejmé, že aj keď na hmotnosti záleží, keďže aj od nej sa bude odvíjať to, koľko za diamant zaplatíte, mali by ste sa pri výbere diamantu zamerať predovšetkým na kvalitu výbrusu a viditeľné proporcie. A aký diamant by ste si teda vybrali vy? Menší, s excelentným výbrusom, alebo by ste dali prednosť skôr veľkosti diamantu pred jeho krásou? Ak vás téma hmotnosti diamantov zaujala, teším sa s vami aj na ďalšie videá v podobnom duchu a nezabudnite kliknúť na odber videí z nášho kanála.